Ahoj, vítejte u rozhovoru, ve kterém si budeme povídat s Erikem a Denisou. Erik a Denisa jsou rodiče dvou malých dětí a poměrně nedávno se rozhodli udělat takový docela radikální životní krok a nechat všeho, co doteď dělali a pustit se do dlouhodobého cestování. Vítejte tady, Deniso a Eriku. My jsme moc rádi, že jste přijali naše pozvání. A mě by hned na úvod zajímalo, jak to probíhalo. Proč jste se rozhodli udělat takový velký krok? Co vás k tomu vedlo? A vlastně já jsem ještě neřekla, že nejen do dlouhodobého cestování se chcete pustit, ale že chcete cestovat přes Workaway a možná také přes house sitting. Tak jak jste se k tomuhle všemu vlastně vůbec dostali? Takže ahojte. Ako prvé ďakujeme teda, že ste si nás vybrali na rozhovor. Je to pre vás veľká česť. No a ako sme sa začínať, či počuť? Ako sme sa k tomu dostali? No, u nás nastala taká životná situácia, že Erik išiel na materskú dovolenku vlastne od 1. júla. A nejak sme sa rozprávali o tom, že by bolo lepšie, alebo teda bolo by dobré obnoviť si svoje jazykové zručnosti, že tu angličtinu nemáme úplne na takej dobrej úrovni. No a pred nejakým časom som vlastne absolvovala váš kurz, a to bol si v marci, alebo nepamätám si presne ten mesiac. No a sme sa rozhodli, že možno toto by mohla byť tá cesta, ktorou by sa dali sklbiť viaceré veci. Akože byť spolu ako rodina, a vidieť niečo iné ako len to štandardné a popracovať trochu na tom jazyku. Takže to bola asi tá hlavná motivácia, ktorá nás k tomu viedla. No a plus do toho začali vstupovať vlastne rôzne veci v zmysle, že máme tie dve deti, Dorotka začala chodiť teraz do 2. ročníka na základnej škole, takže by sme aj im, alebo teda hlavne jej chceli ukázať, že sa dá žiť aj inak, ako to vo svete funguje, že ľudia žijú na rôznych miestach. Nie všade je to možno úplne ružové a nie všade je taký blahobyt, na ktorý sme zvyknutí, že nie všade tečie automaticky teplá voda a že niekedy treba preto aj niečo urobiť. A toto bola tiež vlastne jedna z tých motivácií, pre ktorú sme sa rozhodli, že týmto spôsobom by to bolo pre nás schodné. No a keď sme vlastne začali, keď som si vypočula vlastne celý váš kurz a začala som sa v tom trošku lepšie orientovať, no a ešte popri tom sme pozerali letenky, tak sme zistili, že by to bolo pre nás možno aj finančne zvládnutelné, lebo teraz sme vlastne to cestovanie absolvovali len takým tým štandardným spôsobom. Možno nejaká letenka na 4 dní niekam na Sicíliu, alebo raz do roka nejaký hotelový rezort, taký uzavretý, takže len to bolo pre nás naozaj dosť, už sme sa dostali vlastne do tej fázy, že to bolo pre nás dosť nákladné, lebo už tie deti sú väčšie a vychádzalo nám to vlastne tak maximálne raz do roka. Takže toto boli asi tie také základné motivácie. Ak som na niečo zabudla, tak Erik doplní. Ja doplním iba to, že nebolo to spontánne rozhodnutie alebo Deniska o cestovaní akýmkoľvek spôsobom a rozpráva už niekoľko rokov. Chcela to vždycky vyskúšať, chcela ísť, spoznávať svet, nie ako dovolenka, ako na dovolenku, ale proste zažiť ten reálny život na tých reálnych miestach, kdekoľvek v svete. To bolo prvý bol taký doplnok a keď sa to začalo diať, tak reálne sa to začalo diať asi 5 rokov, kedy už o tom hovorila stále intenzívnejšie, už mala nejaké na Facebooku nejaké šarty, čo sledovala nejaké z tej stránky. Hovorila mi aj o vás a potom sa rozhodla som, spýtala som, opýtala sa len, či si tam len kúpiť ten kurz, myslím, že nie je problém, že môžem to rozprávať bokom okolo, ako uvidíme, či tam bude ovoliť. No a po ten kurz som sledovala tebe aj jasne, boli nejako sa povedal, aby si vedel. Nám ho posledovali spolu. Bolo to že hlavu ako balance som mal aj jasno, ale to nám vlastne dalo len také základy, ako postupovať a nám to dalo aj, nechcem mať ako márne, ale tak odhodlanie, že áno, pôjde, že nebude to také komplikované, až nemožné, som si to napríklad predstavoval. A ten váš kurz nás
posunú veľmi rýchlo, veľmi ďaleko. Áno, no treba povedať, že Erik nebol najprv úplne nadšený asi týmto mojim nápadom, lebo je to predsa niečo zase úplne neštandardné. Občas prichádzam s takými neštandardnými vecami. A preto som ho postupne poslala, že aby si pozrel, že pozri sa aspoň na toto, že nie je to také hrozné, áno, dá sa dohovoriť, proste, aj keď vzniknú nejaké situácie, však aj títo ľudia museli riešiť nejaké situácie, tak to proste vyriešime. No a potom postupne, ako aj sme sa s tým hlbšie zoznamovali, tak vlastne odpadlo, ako keby to také, že nie, že to je nereálne pre nás za 2 deti a kto by išiel s 2 deťmi malými niekam, že ten Jonáš je ešte maličký a celé to bude komplikované. Skôr nás to potom otočilo na tú opačnú stranu, že áno, dá sa to a už vlastne keď ako keby odbudol takýto ten prvotný strach, tak už sa to začalo formulovať vlastne do nejakej konkrétnej podoby a spokojne do toho činil, že sme sa aj prihlásili na Workaway aj na ten Trusted House teraz. Aj keď tam sme zatiaľ ešte nikomu nepísali, písali sme len cez Workaway. No a dnes tu sedíme a sme tesne pred odchodom. To je krásný, že zmiňuješ vlastně to, že ty jsi byla ten hnací motor, že vlastně Erikovi se do toho moc nechtělo, nebo mu to připadalo možná jako ze začátku jako blbost úplně, že to jako nejde, protože nám často ženy píšou, no nám by se to líbilo, ale ten můj muž na to není, na takovýhle cestování, nebo vám se to cestuje, když vy jste ve shodě. Ale ono to tak právě často bývá, že jako jeden z toho páru, a nevím, jak to tak pozoruju, tak to bývá právě ta žena, tak musí být ten tahoun, ten, kdo se proto nadchne a zjišťuje si ty informace a pak podle toho, jak toho svého muže zná, tak mu to tam naservíruje ty informace a dá mu čas, aby, víte, nějaký mouchy, a dá mu čas, aby to jako vstřebal, že jo, a to je přesně, jak to popisuje, že to prostě takhle se to dá udělat, no. Že nemusí být od začátku oba jako nadšení, ale že vlastně stačí, když ten jeden se nadchne a ten druhej se může jako po cestě přidat. Takže to jsem ráda, že si tohle zmínila, že to nebylo jako, že oba od začátku, jo, jdeme do toho, je to nejlepší. No bol to proces vlastne, áno, bol to proces a vlastne pri každej veľkej zmene podľa mňa prvé prichádza to odmietnutie, že to je také podľa mňa také prirodzené, že ľudia nemajú veľmi radi úplne také radikálne zmeny vo svojej podstate, myslím, hej. A ešte keď má človek prácu, z ktorou je v podstate spokojný a ktorá mu vyhovuje a má dobrý kolektív, tak môže to byť naozaj ťažké. Ale nám do toho vlastne tie okolnosti prihodili tú možnosť vlastne tej materskej dovolenky, kedy Erik zostal doma a vytvoril sa nám vlastne ten priestor na to, aby sme reálne niekam mohli ísť na dlhší čas. Takže sme si povedali, že toto je ten moment, keď sa rozhodneme, že to využijeme a uvidíme, čo nám to priniesie do života, lebo môže to priniesť veľa vecí a minimálnu skúsenosť určite. A možno niečo iné, ale to už uvidíme postupne. Ešte treba povedať, že my sme ešte nikde takto neboli cestovať, alebo s Edvaldom, takže my ani sami nevieme, kde skončíme. Možno skončíme v Bratislave, takže už sa stanice sa vrátime naspäť. No tak minimálne dúfam, že sa dostaneme do tej Bolone, do ktorej máme kúpenú tú letenku a potom sa snáď dostaneme aj na miesto určenie. No už keď budeme v tom letele sedieť a už štartujeme, tak to už bude dobre, to už cestujeme a už sa započítava. No teraz bojujeme ešte s takými tými prvotnými obavami, že hlavne, aby deti neboli choré, lebo tak však Dorotka chodí do tej školy a už to tam postupne odpadáva, že jeden má teploty, druhý kašle, tak ho boli brucho. Ale sme si tak povedali, že aj kamarátka nám vlastne tak povedala, že no ale vy nejdete preč na chatu na víkend, že teraz sa vám neoplatí ísť, lebo proste Dorotku boli brucho. A vtedy mi to tak došlo, že veď vlastne áno. A pri tej ceste budeme musieť rátať s tým, že áno, budeme aj chorí a áno, budeme to musieť riešiť, ale tiež je to bola veľká skúsenosť vystúpiť z tej komfortnej zóny a dokázať si vedieť poradiť niekde, kde pri nemáme tých kamarátov, ktorým zavoláme a povieme im, že nemáš doma náhodou Durofedmu, lebo Dorotka má aktuálne horúčku, alebo ja neviem, len čokoľvek iné. Takže je to určitě jako velký výstup z komfortní zóny, ale právě on člověk je na něco zvyklý, něco nějak funguje takhle dobře, zeptáte se kamarádů, jestli mají nějaký lék nebo tak, ale zrovna tak
vy jedete na Workaway, to znamená, budete někde u nějakých hostitelů a zrovna tak se člověk může jako v tom místě zeptat. Tam není člověk sám a zjistíte, to si vyzkoušíte, že všude je to fakt podobný jako doma, že jenom si to budete rozšiřovat, tu komfortní zónu a pak vám to ani nepřijde, jo, takže nebojte se toho, jasně, že se může stát, že budete nemocný, ale je to přesně, jak jsi říkala, tak doma jste taky nemocný, tak se to prostě vyřeší, že jo, nejedete nikam do Právě pokud člověk cestuje po Evropě, tak prostě ta dostupnost zdravotní péče a tyhle věci jsou všechny jako na podobný, na dobrý úrovni. Hele, a možná byste mohli ještě teda pozdílet, jaký jsou ty vaše plány, kam vyrážíte a možná ještě taky k tomu vlastně o kolik projektů jste se ucházeli, jak dlouho to trvalo, než vám to vyšlo, protože co si mi tak psala, tak to byl docela fofr, ne? Že se vám to začalo hezky skládat jako jeden projekt za druhým. Tak jestli by si pozdílela vlastně, jak to začalo, jak jsi ty projekty jako vyhledávala, vybírala a jak to nakonec jako klaplo, poskládalo se. No, ja ako prvé som si vlastne tak sama musela v sebe utriediť, že čo vlastne chceme a o čo nám ide. A vlastne na základe toho sme si pripravili ten svoj profil. Veľmi nám pomohlo, čo ste hovorili vlastne v tých vašich videách. A ten profil sme potom tak, ja som ho tak postupne doplňala, že akože hrdovú kostru, tú najväčšiu som mohla to relatívne rýchlo. Ale tým, ako mi dosadali členky, keď som si čítala vlastne aj tie profily jednotlivých tých hostiteľov, tak mi vlastne došlo, že čo je pre nás dôležité. Že som to potom postupne špecifikovala. No a kým som sa odhodlala, tak musela som sa naozaj odhodlať, lebo nebola som pripravená na odmietnutie, musím povedať úprimne. Akože veľmi by ma odradilo, keby som napísala 15 ľuďom a nikto mi neodpíše. A potom som si tak sama v sebe povedala, že už len to, že som dokázala napísať vlastne ten profil, lebo ja som mala pocit ze svojej angličtiny, že teda nie je dobrá. A to, že mi niekto odpíše aj keď negatívnu skúsenosť, nevadí, lebo už niečo pracujem s tou angličtinou, že už s ňou niečo robím a dokážem komunikovať aspoň na tej písomnej úrovni nejako. A s týmto pocitom tak zostalo dobre a potom som vlastne oslovila tých jednotlivých hostiteľov. Začala som vlastne, ak si správne pamätám, tak ako prvé som oslovila Tenerife a tam bol nejaký Workaway, už sa presne nepamätám. A postupne som písala niekoľkým, bolo ich dokopy 15 a v priebehu jedného mesiaca som oslovila 15, ale medzičasom už mi niektorí odpísavali, niektorí mi neodpísali. A vlastne skončilo to tak, že z tých 15 mi traja neodpísali vôbec. A z tých ostatných aj tí, čo mi podpísali, ale sme sa nakoniec nedohodli, tak to bolo skôr o tom, že veľmi radi, ale momentálne práve nemáme miesto. Lebo ste rodina, lebo možno som si niekde nevšimla, že neposkytujú ubytovanie pre rodín s deťmi. To som si vlastne až potom spätne uvedomila, že som si toto poriadne nepozerala. A skôr to bolo také, že veľmi radi, ale nemáme teraz vlastne pre vás priestor. Takí, čo nám vyslovene povedali, že nie, to boli asi 2 vlastne, lebo že majú vysoké múry a že deti by odtiaľ mohli spadnúť a nie je to bezpečné. A jedna pani bola taká, že je to veľmi v centrálnom Portugalsku a pokiaľ nemáme auto, tak nie je tam vlastne žiadny spoj tam nie ide, takže by to bolo pre nás komplikované. No a nakoniec vlastne z toho všetkého nám vypadli 4 reálne dohodnuté miesta. No a prvý nám odpísali asi do 3 dní a to boli vlastne jedni z tých, ktorí nám to aj potvrdili. Takže to bolo pre nás také, ja som bola z toho taká natešená, pretože si nevidela odraz, že čo mám robiť, že či mám odpísať, nemám odpísať. Takže nakoniec to vlastne s nami je tak, že ideme. Prvá cesta ide do Toskánska, teda Taliansko, odtiaľ ideme do Portugalska, blízko Castelo Branco, potom by sme sa mali presunúť dole na juh, do Portugalska k Sovárikom a odtiaľ by sme mali ísť do Španielska. Tak to máme predbežne dohodnuté s tým, že vlastne v
Španielsko máme tak, že ten prvý týždeň bude akoby skúšovný, lebo že nemajú skúsenosť, ako je to s rodinami s deťmi. Sú to takí mladí ľudia, ale že ak bude všetko OK, takže by si nás tam vedeli nechať do 2. decembra. Čo je celkom fajn, to bolo vyššie mesiaca. A to sme vlastne aj pôvodne tak chceli, že byť na jednom mieste dlhšie, aby sme naozaj reálne videli, ako to tam funguje, že nebolo nejakým našim cieľom sa presúvať z miesta na miesto, lebo však s tými deťmi je to trošku také náročnejšie, ale my sme naozaj reálne chceli vidieť, ako funguje ten život na konkrétnom mieste, v konkrétnej krajine. No a ten výber, ten bol skôr taký intuitívny, by som povedala, akože pozerali sme si fotky, čo sa nám páči, čo sa nám nepáči, že niečo vyslovene nás tak oslovilo, že sem by som naozaj chcela ísť, že to je také pekné. A to bolo vlastne aj to prvé, ktoré sa nám potom podarilo, že bolo potvrdené. To bolo to centrálne Portugalsko. Takže išla som skôr asi tak na pocit, by som povedala. No, Erik vyberal tiež. Ja neviem, či šlo. Neviem, no. Takže my sme vlastne ani nevedeli, odkiaľ máme začať, lebo nemali sme takúto krajinu, že určite chcem ísť do Španielska a chcem byť vo Španielsku, že nemali sme to tak a v podstate sme si povedali, že to necháme tak voľne plynúť a čo sa nám vyskladá a už potom to ďalej budeme riešiť. No a vlastne celé sa nám poskladalo tak, že my ideme bez prestávky, bez hluchého miesta, ideme vlastne z jedného workaway do druhého. Takže to je krásný. Hovoríme, že asi ideme dobre, hej, že pre nás to také znamenie, že keď sme sa rozhodli správne, tak sa nám veci skladajú a keď sme sa nerozhodli správne, tak sa nám to väčšinou nepodarí. Takže momentálne som zvedavá, či sa nám podarí odletieť. Ono to může znít někomu tak jako ezotericky, jo, dát na ten pocit, ale my přesně takhle se taky rozhodujeme, že v okamžiku, kdy na to třeba začneme tlačit, potřebujeme něco sehnat od nějakého termínu a tak se nám nedaří. Tak to jako povolíme ten tlak a fakt jako si jenom tak procházíme ty nabídky a jak to na nás působí, tak pak se to vždycky najednou jako samo vyřeší a to, takže opravdu ten pocit je tam důležitý a to je skvělý, že se vám to podařilo takhle jako poskládat, protože jo, není to úplně samozřejmé, že by to takhle šlo, nás se taky hodně lidi ptají, a jak se vám to podaří, že vám to takhle navazuje. Nemáme úplně přesnou odpověď, ale jako jde to, zatím to jde a u nás to takhle jde už, no. Skoro 3 roky, viď? Takže uvidíte, jak dopadnete vy. Erik už sa na to psychicky pripravuje, že to môže skončiť aj takto. To je právě to, co my říkáme, jako vyzkoušejte si to, jo, tak někdo si to zkouší jako na 2 týdny, někdo jako vy prostě si toho rovnou dá víc a budete mít jasno. Je to, třeba si řeknete, tak bylo to super, ale teď zase stačí, teď zase vrátíme do toho původního a pak zase třeba někdy vyjedeme, a nebo si řeknete, tyjo, ale takhle by se nám to jako líbilo i dál a... tohle je to ono. No a zase pak už je tam to přání, ta myšlenka, ono tam nějak začne pracovat. Jo, no, samozřejmě. Ja si myslím, že my aj potrebujeme reálne takú tú cestovateľskú skúsenosť, že alebo nie od vám, neviem ako to povedať, že presvedčíme sa o tom, že sme schopní dostať sa z jedného miesta na druhé, nie len akože teda letecky, ale aj tými ďalšími spojmi, bez toho, aby nás niekto viedol za ručičku, že podľa mňa my to pre seba potrebujeme ako skúsenosť, lebo doteraz sme naozaj chodili, že išli sme niekam na Sicíliu na 4 dní, ale tam sme si zobrali auto a sme sa tam pomocili trochu a potom zase odleteli domov, hej, alebo keď sme išli, tak sme išli cez cestovku, kde si od niekto preberie, nasadí vás tam do autobusu a vy k nim pozeráte a tam všetko je za tým oknom, potom zase niekde vysadia a keď niekam potrebujete, zase vás zoberú za ruku a podľa mňa sa tej ruky potrebujeme pustiť, hej, že potrebujeme naozaj tú reálnu skúsenosť, že áno, veď všade chodia vlaky, všade chodia autobusy a dá sa proste dostať, okrem teda spojenia Banská Štiavnica Bratislava, lebo to je podľa mňa horší presun, ako sa bolo do Lisabonu. To je neuvěřitelné. Jo, mně se to moc líbí, jako to, co říkáš, úplně s tím souzním, protože to si člověk doma nepřipraví. Jasně, jako najdeš si ty spoje a tak, ale dokud to nevyzkoušíš, tak nebudeš vědět, jestli to umíš, jestli je to, co tě baví, to, co chceš, jo, takže jo, to je fakt hezký, no.
Ale mne treba povedať, že naša angličtina nie je na nejakej úplne úžasnej úrovni. Ja možno mám B1. Ak? Ja mám B1. Ty máš C. No, nie, určite. Ale nemám taký pocit, že by moja angličtina bola na takej úrovni, že sa dokážem dohodniť. A keď som mala mať vlastne ten prvý call s Mateom z Portugalska, tak som mala stiahnutý žalúdok a fakt som nevedela, že či dokážem reagovať a potom som sa povedala, proste inak to nepôjde, len sa nejako dohodnú. A nakoniec to bolo úplne v poriadku a povedal, že mi rozumie a niekde zozadu sa mi vyplavili slovička, o ktorých sa ani netušila. A tam som aj získala takú väčšiu odvahu, že som si uvedomila, že áno, tak ten človek, možno nevedela som povedať úplne všetko, ale nakoniec sme sa proste dohodli a keď budem potrebovať, tak sa znovu nejako dohodnem. A dôležité je, že ten človek na tej druhej strane sa chcel dohodnúť a nie je to proste obojstranné, tak by som to povedala, že ten záujem je toho druhej strany, takže tam to už potom začalo byť lepšie, musím povedať, a aj som sa tak viac začala tešiť, že som sa odhodlala, alebo teda nazbierala som trošku väčšiu odvahu, tak by som to povedala, že to bude dobré. Áno, a ešte som možno doplnila to, že ja som sa naozaj snažila byť úprimná proste v tých oslovovacích správach, že keď som si prečítala ten profil naozaj niekoľkokrát, tak som reálne zvažila, že je toto niečo, čo by bolo pre mňa zaujímavé, alebo tam chcem ísť len preto, lebo je to blízko mora. A to som si ja v sebe najprv musela vysporiadať, že aby to nebolo len o tom, že tu je more, tak ako toto by sa nám mohlo hodiť, lebo tak to by asi pri nás mi to nefungovalo, niekomu to možno funguje, ale na mne. Tak ja som sa vždy snažila naozaj reagovať na to, že tu sa robí s keramikou a to je niečo, s čím mám zo pár skúseností a chcela by som možno viac, alebo tie oslíky, vyšiel nám vlastne jeden workaway s oslíkmi a sa naozaj tešil, lebo oslíky sú podľa mňa úplne úžasné bytosti a to som tak nejak aj vnútorne cítila, toto vyjde, že toto bude fajn. A ozvali sa nám vlastne ako posledný, už keď sme mali všetko ostatné vyskladané a zostalo nám tam 6 hluchých dní, ktoré sme nevedeli, že či idem teraz riešiť ešte nejaké ubytovanie cez booking alebo niečo iné, tak nám tá Stefany odpísala, že sa veľmi teší, že bude rada, ak prídeme a že sa veľmi páčila naša správa, lebo ja som jej tam napísala, že a to aj pravda je, ja som tak vravela, že keď raz budem mať nejaké zvery a mohla by som, tak ja by som chcela proste somárika, že to je úplne úžasné čosi. Takže aj toto nám vyšlo, no a to, tak som si aj povedala, tak vlastne u nás aj v živote to funguje, že sa snažíme byť úprimní, že vyberáme z toho naozaj to, čo by sme reálne chceli a na to aj vlastne píšeme ten dopyt, hej, že nevymýšľame si hlúposti, že vieme urobiť profesionálne omietky hlinené alebo niečo, alebo to nie je pravda. Ale Erik nejakú skúsenosť s omietkami napríklad má, ale nie je profesionál, hej, že aj tak sme písali. A myslím si, že to je pre nás tá cesta. Že nevymýšľajme, proste byť úprimný a keď do toho človek vloží podľa mňa to srdce, tak raz to musí ísť. Tak jo, takže vy, jak jste říkali, už nějakou dobu o Workaway a housesittingu víte a mě by zajímalo, co byl ten impuls se do toho už skutečně pustit. Jestli to bylo to, že jste se rozhodli jít do našeho kurzu, jak na Workaway a housesitting s dětmi, anebo co bylo tím impulzem? No, o Workaway ja viem od roku 2014 asi, ak som si to tak správne spomenula. No a myslím, že by ste mali ešte nejakú výzvu minulý rok, alebo tak, ak sa nemýlim, mali ste nejaký kurz. A vtedy som to zvažovala, ale nejak som sa do toho, ja vlastne neviem prečo, nepustila. No a teraz, keď to prišlo znovu, tak ako to Erik vždy hovorí, že všetko musí byť tak správne načasované, tak asi to pre mňa prišlo v správnom čase a som sa tak rozhodla, že áno, že by som chcela, že teraz na to ten priestor je, že som vlastne zvedavá, lebo nevedela som o tom vlastne nič, iba som vedela o tom, že existuje nejaká stránka a že sú tam nejaké workweary a že sa tam dal zohnať niečo, akože nejaké miesto, ale vôbec som nemala tušenie ako, čo, kde, kedy, ako. No a keď vlastne prišiel vlastne tento kurz váš, tak to bol asi ten moment, že tak dobre, tak teraz. No a to bolo vlastne v marci, ak sa nemýlim,
A ja som to vlastne nestihla v tom termíne, som vám asi písala, že ja som si neuvedomila, že vlastne iba tých 6 týždňov na to, aby sme sa mohli konzultovať veci. A zase som si kúpila niečo, na čo zase nemám čas a nemám na to priestor, lebo však Jonáško a stále bolo niečo dôležité a som bola taká unavená, že som si to púšťala v podstate len, aby som si to pustila, hej, že a nevnímala som to. Nevnímala som to vlastne vôbec. No a potom ja vlastne ani neviem, čo sa udialo. Asi tým, keď Erik vlastne nastúpil na tú matersku, tak vtedy sa mi vytvoril ten priestor na to, že som bola schopná aj mentálne sa na to sústrediť, lebo zrazu mi odpadlo časť mojich starostí a vytvoril sa ten priestor na to, že dobre, tak teraz si to idem pozrieť a pozerala som to vlastne asi každý deň. Že deň za dňou vlastne som si pozerala všetky tie videá, vrátane bonusov, vrátane toho 70-minútového videa. A tým som mala vlastne tú informáciu zhustenú a aj si to potrebujem takto, že ja to proste nemôžem, že teraz a potom o týždeň možno niečo a potom možno zase niečo, že ja aj tak vnútorne musím cítiť, že áno, teraz ste prišiel ten čas, mám na to priestor, chcem si to pozrieť, som na to nastavená a niekto sa k nám pridáva. Počovka. Prepačte. Ahoj, Janášku. Víte všetci. Ahoj. No a tým vlastne, ako som si to celé napozerala, naštudovala, som bola taká zmotivovaná, tak sme sa vlastne do toho pustili. A stále som vracala k tým vašich videám, lebo to bolo niekde, počkať, to bolo, a to video som vrátila, pretočila si to, ale to bolo napísala. Vracala som sa k tomu dosť často. Tie vaše videá bol jeden veľký návod na použitie, ako používať a ako sa orientovať v týchto všetkých záležitostiach. Inak to vyzerá, že ste nám zaplatili za reklamu. Ale áno, naozaj to bolo tak, že také veľké množstvo informácií tam bolo, že som sa naozaj k tomu musela spätne vrácať. Nebol tam taký balast, že niekedy tie videá sú naozaj o tom, že také to bola blá, človek to počúva, potom to či a vlastne ho to nezaujíma. Ja som to nie, že pretačila, som sa k tomu vracala, lebo naozaj tam bolo všetko, čo som potrebovala, ale som to nestihala zachytiť, ako keby už to bolo veľa informácií na mňa, tak som si to musela potom postupne aj začať písať niektoré z toho a bolo to fajn. Tak to je super. Super, že potvrzujete, že to funguje fakt jako návod. A já vím totiž, že si z toho byla trošku rozladěná, že vlastně těch 6 týdnů té naší podpory už je pryč a jako to nestihla a tak jsem si právě říkala, no tak snad tě to jako úplně neodradí, tak pak jsem měla jako velkou radost, když si mi psala poměrně brzo potom zprávu, tak už máme domluvený první workaway a pak ty další a další, takže áno, lebo som si potom aj tak povedala, že však ak budem od vás potrebovať s niečím pomôcť, tak verím tomu, že keď vám napíšem správu, tak sa proste nejako dohodneme, hej, alebo že ma keby neodmietnete, hej, tak to som sa potom aj tak upokojila, že no tak 6 týždňov prešlo, ale život je ďalej a všetko sa vyriešiť dá. A vlastne v podstate som potom aj prišla na to, že nič také, ja som sa bála som sa toho profilu, že či to budem vedieť napísať, hej, že či tam budú všetky tie informácie, ktoré by tam mali byť, ale naozaj, keď som išla, že som si spísala tie body, ktoré sú dôležité, a v podstate mi to aj logicky vyšlo, že áno, keby som aj ja niečo chcela čítať, tak chcem čítať tieto body, tak som sa potom tak upokojila, že to dám, akože nemala by som zabudnúť na niečo. A keď niečo zabudnem, tak to potom dopíšem, však sa to dá upraviť. Fotky som 5-krát menila, lebo sa mi zdalo, že tieto sú fajn a potom som vlastne zistila, že tak ono by bolo asi dobre dať tam niečo, čo sa týka konkrétne tých ponúk workawayových, tak som tam dala niečo, že byť aj s hlinou som ten, čo robila, aj sme malovali niečo, aj s obsami sme chodili, aj sme búrali steny, aj kadečo sme robili, lebo všetko to bolo síce v texte spomenuté, ale v tých fotkách to ako keby nebolo. Presne ako ste aj hovorili v tom videu, že však iba začnite a ono sa to postupne začne skladať a je to naozaj tak, akože netreba očakávať, že to bude 100% hneď na prvý šup. Možno pre niekoho bude, a niekto to možno tak zvládne, no my sme to nezvládli na prvý šup úplne 100%, takže tiež aj ja som vlastne až postupne musela rozmýšľať nad tým, že kto my sme, vlastne
čo my vieme a čo od života chceme a vlastne prečo to celé robíme, že my sme si to museli najprv vedieť, že čo je tá naša motivácia, či to je len to, že chceme lacno cestovať, alebo že čo nás vlastne poháňa. A tak sme spoločne prišli na to, že áno, nás poháňa vlastne to, že naozaj reálne chceme vidieť, ako tí ľudia žijú, ako to funguje a vystúpiť z tej komfortnej zóny. Že to je ten taký taká naša motivácia. A to som tam potom napísala do toho profilu. Takže to bolo zase o niečo úprimnejšie a že to neboli len také tie strojové informácie, ale my sme ten sa Erik a vieme toto, hej, a že vieme, ja neviem, kde robiť elektriku alebo niečo, ale že sú tam za tým ešte ďalšie podnotky a vlastne ďalšie znalosti, ktoré máme, len sme na nich možno zabudli. Takže aj taká dobrá pripomienka pre nás samých, že čo všetko máme za sebou, lebo na to tiež človek rýchlo a ľahko zabudne, že čo máme za sebou a čo vieme. Vlastne, alebo väčšinou aj tak, že my vlastne nič nevieme, hej, že však chodíme do tej roboty a to je celé, ale potom postupne zistíme, že no, ale nie, že sme aj dosť sme rekonštruovali, aj to nejaké hlinené myštičky sme vyrábali, aj Erik z dreva robil nejaké točtičky a veľryby a kadečo a zrazu, keď takto človek začne pátrať, tak zrazu zistí, aha, naozaj, veď aj vytráže nejaké vieme robiť, teda čiastočne, nie úplne profi, ale niečo z toho. A tak postupne sa to zbieralo a možno aj tým to postupne bolo potom zaujímavé vlastne pre tých hostiteľov, že keď sa prečíta. Že im vlastne máme čo ponúknuť. Áno, že im máme čo ponúknuť, lebo to bola tiež taká naša obava, že prečo by si vlastne mali vybrať nás, že sme zo Slovenska, máme 2 malé deti, no kto si zoberie niekoho, kto má 2 malé deti k sebe a čo to s nimi bude robiť. No ale nakoniec sme vlastne pri tých rozhovoroch zistili, že tie deti nie sú až taký problém, že čo skôr opačne, že tí hostitelia nám sami ponúkli, že či nechceme byť radšej v októbri, lebo už nebude tak horúco a že pre tie deti by to mohlo byť lepšie a že tam je kopa miesta, kde môžu behať a že to vlastne nie je žiaden problém. Tak som zostala aj ja z toho taká prekvapená, hej. Som mala pocit, že to je ako taká nálepka na čele, že majú deti to nie, hej. Ale vôbec nie. Vôbec. A ešte keď sme sa vlastne dohodli na tom, že sme boli úprimní v tom, že ja neviem, ako to s tým Jonáškom tam bude, že či budeme schopní pokrývať tých 4-5 hodín denne, či im nebude vadiť, keď sa rozdelíme napríklad, že odmaká si to jeden a potom preberie to dieťa a odmaká si to druhý a oni easy going, nie je problém, s ničím, proste netrápte sa, dobre to bude. Fajn. Potom to bude asi dobré. No. Máme velmi podobnou zkušenost takhle, že právě nám říkají, a hodiny ne, to nebudeme počítat, nic takového a jo, že to je takový jako v pohodě, ne, že bychom nic nedělali, ale prostě není to ten stres, musíme od do pracovat nebo tak, je to v klidu a nás to baví že nebolo vidieť tá reálny záujem, že človek tam naozaj neprišiel si proste urobiť dovolenku na ich úkor, ale že naozaj tam prišiel s tým, že sme tu, čím vám môžeme pomôcť. Vieme, toto žiaľ už nevieme, tak si myslím, že to bude v poriadku. Akože, ja by som si to aspoň tak vedela predstaviť, že keby som si niekoho k sebe zavolala a vidím tú snahu, aj keď dajme tomu, je tam to malé dieťa a možno to nie je úplne plný výkon, ako som si predstavovala, ale že ten človek chce a snaží sa robiť pre to všetko, tak by to bolo pre mňa v poriadku. To je dobrý, že to zmiňuješ, no, protože to je takový nejčastější blok, když přece s dětma si nás nikdo nevybere, anebo s dětma, co tam odpracujeme, když to nepůjde a tak. A ty hostitele, kteří přijmou tu rodinu s dětma, tak si to uvědomujou, že prostě to má jako jinou dynamiku, že to je jako jiný, než když tam přijede samostatný jako workaway a počítají s tím, jo. Takže to je v pohodě, ale určitě je dobrý právě si s nimi třeba zavolat a zjistit, jestli si takhle sednete v těch představách, no. A pak někdy člověk zjistí, že vlastně oceňujou, že když už má člověk jako rodinu, děti, tak jednak to využijou třeba, když mají oni děti, nebo pak už můžete mít jako víc zkušeností s různýma věcma a pak třeba jste i jako samostatnější v té práci. Třeba občas říkají, jo, tady jsou nějaký jako mladí workawayeři, ale to je složitý je do toho nějak jako motivovat do té práce. Musíme pořád je hlídat tak, nebo jako pomáhat jim a tak, jo. Takže jo, může to mít rozhodně výhodu, že takhle cestuje rodina, protože je tam větší zodpovědnost a no.
Ospravedlňujem sa, ale Erik musel vybehnúť. Jasně, v pohodě. Stejně už se to chystáme nějak směrovat k závěru. Možná, jestli tě ještě napadá třeba jako nějaký vzkaz povzbuzení pro někoho, kdo by chtěl se takhle pustit do takového cestování, tak nějaký takový tip, radu, povzbuzení na závěr. Za tím berete fakt. Život s dětmi? No jo. Radu. No, možno prekročiť ten strach svoj vlastný a tie obavy o tom, že musí byť všetko perfektné, lebo podľa mňa toto bola taká moja najväčšia brzda, že perfektne po anglicky, aby sme všetko mali zvládnuté, aby tie deti nezavadzali v tom celom, ale nemusí to byť vždy tak. Akože môže byť človek obohatením pre niekoho, aj keď má tie deti a aj keď už nemá 25, hej, lebo my sme vlastne tí starší rodičia, Erik má 50 rokov, ja mám 43 a trošku som mala taký pocit, že sa vyhovárame na tie deti, že nie je možné, lebo deti a ani toto nie je možné, lebo však deti sú malé a sú neviem aké. Nie, to nie je dôvod. Hej. Dá sa to aj s tými deťmi. Toto je podľa mňa toho potvrdením, že tým ľuďom nevadí, že tie malé deti máme, sú si toho vedomí, že tam s tými deťmi prídeme a vedia o to, koľko majú rokov a nie je to pre nich problém. Ja som to skôr potom tak sama v sebe tiež musela otočiť naopak, že nie kvôli tým deťom, ale pre tie deti by sme to mali urobiť, aby to videli. Teda minimálne tá Dorotka, že nech to vidí, že dá sa cestovať aj takto. Aj takéto krajiny sú na svete a nech to má ako životnú skúsenosť. Nech sa potom slobodnejšie môže aj ona v budúcnosti rozhodnúť, lebo minimálne to bude mať ako spomienku. A ak sa ešte rozhodne, že začne hovoriť možno aspoň niečo po anglicky, tak to bude úplne obrovský bonus. Takže odporúčanie len skúsiť, nebáť sa toho. Ja som to zvažovala dlho, ja som zvažovala 10 rokov, kým som sa k tomu reálne dostala, lebo stále bolo niečo, kvôli čomu nie. A už teraz asi aj možno naozaj tým, že sme starší, že si to uvedomujeme, že už to nie, keď sme mali 25, tak asi možno aj to bola pre mňa tá motivácia, že áno, teraz je ten čas. Teraz je ten čas, lebo ten čas beží, tie deti rastú a sa nestihneme obzrieť a budú preč. Tak asi tak. No, super, to byl krásný závěr. My ti moc děkujeme za tvoje sdílení a tak jako teď už si představuji, že se třeba za rok si zase zavoláme a vy nám povyprávíte o tom, kam jste se posunuli, co všechno jste zažili a plně souzním se vším, co jsi říkala, moc se mi to líbí. Vidím tam nás před pár lety, úplně, taky máme Jonáška, taky mu byly 2 roky, kdy jsme vyráželi na první Workaway a taky jsme vůbec nevěděli, jak dlouho budeme cestovat nebo jak to budeme nějak finančně zvládat a tak a ono se to tak postupně prostě skládalo a šlo to. Takže moc vám držíme palce, moc vám fandíme a tešíme se potom na nějaké další sdílení. Moc díky. Ďakujem veľmi pekne a musím povedať, že pre mňa to bola taká motivácia, že keď som ešte zistila, že máte Jonáška 2 roky, keď ste začali cestovať, tak to bolo také, to už musíme. To už to nejde vlak, toto už musíme. Takže som ráda, že sa aj Eriko podľal, lebo hovoríme ťažšie v tom, že má prácu, ktorá mu vychovuje, baví ho to, len niekedy podľa mňa aj toto treba. Hej, že treba z toho kolotoča ako keby vystúpiť a uvedomiť si, že naozaj nám to vyhovuje, toto, čo žijeme. Lebo ono tak vyzerá, že nám to vyhovuje, že chodíme do práce, že v podstate žiaden problém nie sme chorí, nikto nás netýra, v robote nám nikto neubližuje. Áno, nemáme si na co stěžovať, že jo? Nemáme si v podstate na čo sťažovať, ale napriek tomu to možno, a toto je podľa mňa také zákerné v tom celom, hej, že toto sú tie momenty, keď si človek tak potom zostane na tom jednom mieste, lebo však sa nemám na čo sťažovať. Keď už je na čo sa sťažovať, tak vtedy sa zobudne a ide. Ale keď si nie je na čo sťažovať, tak je to také akože logická hlúposť vlastne niečo na to meniť, prečo by sme to robili. A presne o tom sme sa rozprávali asi deň dozadu, že prečo to vlastne robíme a že čo je tá fakt skutočná vnútorná motivácia a Erik vlastne zopakoval to isté, že
áno, že sme tu v niečom, čo nám v podstate vyhovuje, ale my sme nevideli. Nevieme, ako to inde funguje. My tu pozeráme dokumentárne filmy z televízora, ale nevieme, ako vonia ten Atlantik napríklad. Ani ako cítiť ten piesok pod nohami. Viete, takže treba začať. Tak jo, moc držíme palce. A děkujeme. Ďakujem. Ďakujem, Maja. Ahojte.